Posloucháte podcast Business Nářez, ve kterém majitelé a ředitelé firem mluví o tom, co se jim v biznise daří a co se jim ve firmách třeba daří o něco méně. Já jsem Daniela, vedle mě je Lucie a naším dnešním hostem je Zdeno Konečný. Já tě zdravím, Zdeno, ahoj. Ahojte, dámy. Ahoj. Zdeno, já tě představím našim posluchačům. Ty seš zakladatel a ředitel agentury Creata Solutions, která se zaměřuje na komplexní marketingové služby, vývoj a produkci videí. Spojujete technologie s psychologií prodeje, což samozřejmě klientům umožňuje lépe porozumět chování a emocím svých zákazníků. Ve světě marketingu Zdeno už ušel vážně dlouhou cestu a věnuje se mu od svých 16 let. Zdeno, ty jsi začínal vážně velmi mladý s marketingem. Co tě k tomu přivedlo? Tak. Ďakujem inak za predstavenie. Bolo to krásne zhrnuté a spomenula si komplet všetko, čo by malo zaznieť. Ako som sa dostal k marketingu? To bola zaujímavá cesta, pretože môj ujo, po česky je strýc, tak strýc bol prevádzkar v jednom podniku u nás v Novom Meste. Provozovateľ. Jo. Dobře, my budeme tlmočiť. Takže bol provozovateľ u nás v jednom podniku v Novom Meste nad Váhom a ja som bol na strednej škole a už vtedy som sa začal dostávať do vývoja a ja mám vlastne vystudovanú som prešiel cez strojarinu k elektrotechnike a z elektrotechniky do informatiky. To je jasný marketing. Tak. No a vtedy ešte ten marketing nebol vlastne tým marketingom, ktorý je dnes, ale bolo to skôr o tom napríklad, ja som začínal s webovými stránkami. Takže prvá vec bola, že ten podnik nemal webové stránky, tak ja som sa vlastne dohodol s majiteľom, že im tieto webové stránky vytvorím a ja som sa vlastne na tom učil, bol to aj môj projekt vlastne do školy, takže to bolo takéto prvé, kde som sa stretol s tým, že robím niečo na propagáciu. No a tak ako každá prvá vec, tak trvalo to hodne dlho, takže keď si to vynásobím, vydelím, tak som mal asi korunu na hodinu ešte v tej dobe. Ale zase ma to posunulo k tomu, kde som dneska, pretože človek spravil prvý web, druhý, tretí a postupne vlastne som si s tým privyrábal aj celú vysokú školu na strednej, takže tá cesta začínala týmto spôsobom. No a potom človek začal zisťovať, že tých webov začalo pribúdať na webe. A tak bolo ťažšie skôr ten web spropagovať, ako ho vytvoriť. A to boli také tie prvé kroky, ktoré som v tých 16 spravil. A potom sme sa snažili vlastne do toho podniku, ktorý bol, tak priviesť ešte ľudí, aby chodili na jedlá, diskotéky, kávičky a tak ďalej. Takže toto bol taký ten prvý začiatok, kde som sa už k tomu marketingu dostal a kde som naberal nejaké skúsenosti, aj keď sa to úplne nedá nazvať, že je to nejaká veľká marketingová skúsenosť, ale každý niekde musí začať. Okay. A to jsme od té psychologie prodeje ještě docela taky daleko. Co bylo dál? Tak. No, potom mi začalo IT celkom ísť a ja nikdy som nebol nejaký super študent. Jediné, čo mi išlo, bola vždycky matika a fyzika, to ma ako bavilo, tam hrať sa s číslami a skladať vzorce, logické veci. No ale napríklad na strojárne som mal 4, pretože som nemal tú trpezlivosť na to sedieť a rysovať, a to sa ešte rysovalo tušom. Teraz tí, čo studujú strojárinu, tak robia to na počítačoch, už je to ako dávno pase, to, čo my sme mali robiť, ale výkres, jak tento stolík napríklad, a proste človek niekde spravil čiarku a mohol začať od znova, tak to ja som na to nemal nervy. No a na ITčku mi to šlo celkom samo, takže vlastne
potom som sa dostal do Brna na výšku, tak som vlastne skončil v Čechách a tvorbou webov som si privyrábal naďalej, takže vlastne to bola moja taká obživa na vysokej škole. No a potom sme sa postupne začali dostávať študentská únia, robil som na PR-ku vlastne v škole, robil som roadshows, pretože ja som sa vždycky držal toho, ja som ako mladý asi nejakých 17-18 čítal od Kiyosakiho Bohatý táta, chudý táta. A bola tam strašne alebo bolo tam viac tých posolstiev, ale jedno z toho, čo som si najviac zapamätal, nikdy nepracuj pre peniaze, ale pre experience. Že tie peniaze potom prídu samé. Takže to bola taká tá rada, ktorej som sa držal. A namiesto toho, aby som chodil na brigády niekde do baru, kde som vedel, že mi to až tak nedá do budúcna, neposunie ma to, tak našiel som si prácu na PR-ku, chodil som roadshow, takže už vtedy som vlastne prezentoval pred študentov zo stredných škôl a snažil sa ich dostať vlastne na Mendelku, aby študovali. Takže toto boli také tie prvé brigády, do toho som robil weby. No a na výške vlastne sme boli takí živelnejší a veľa ľudí nás tam poznalo a začali sme robiť akcie. Ja som sa potom dostal do študentskej únie, kde sme robili akcie pre študentov. No a potom jedného dňa som si, jak sme tam mali tie akcie, tak to bolo také, že vedúca vtedy, tak som si chcel dať aspoň pivo, keď už sme tú akciu zorganizovali, ani pivo si nemôžeme dať a hovorím, že OK, dobre, tak my si to ideme robiť na svoje triko. Tak sme vlastne začali organizovať party pre študentov. Takže sme to previezli do klubu, alebo teda najprv to začínalo na chodbovkách a tak, ale to by som tu nemal hovoriť. To nesmíme říkať. A potom sme to začali presúvať do klubov, začali sme plniť kluby, no a do toho som si našiel prácu v AVGčku bývalom, teraz už to není ani Avast, už je to vlastne Gen. Takže už to zmenilo párkrát majiteľa. No a ja vlastne som tam chodil, tam som bol part-timeista, no a ja vlastne to, čo som si za celý ten mesiac zarobil tým, že som chodil do AVGčka pracovať, tak som si dokázal spraviť na jednej akcii proste za večer, kde sme sa ešte zabavili a tak ďalej. Tak vtedy som si povedal, že OK, idem all in. A zobral som vlastne nejaké peniaze, čo sme zarobili a ešte s kolegom bývalým sme založili vlastne Kreitu. A povedali sme si, že áno, weby už robíme, potom sme začali neskôr design robiť, my sme začínali, že sme boli design, ktorý nepustí, takže a máme takého hada, to máme doteraz ešte v logu ako Krejta, takže je to taká slovná hříčka, spojenie všeho možného, hlavne aby bola voľná domena, takže neutrálny názov, za ktorý sa dá postaviť čokoľvek. No a začali sme na tom makať. No a určite viete, aké sú začiatky. Biznis toľko nešiel raketovo, ale proste chceli sme to ďalej posunúť. A tak som sa vrátil späť a spomenul som si na tú knihu od Kiyosakiho Bohatý táta, chudý táta a povedal som si, že aby biznis kvetol, musím sa naučiť predávať. A tak som hľadal, kde sa môžem naučiť predávať. Prvé ma tak napadlo, že pôjdem pracovať do call centra. Že tam proste budem predávať non-stop a niečo mi to dá. No ale vtedy zhodou náhod, môže to byť osud, neviem, voláme to ako chceme, mi napísala holčina z výšky, že organizujeme stretnutia, kde bereme ľudí do Ameriky predávať knihy. Čo ty na to? Nechceš sa prísť pozrieť na informačné stretnutie? Tak ja som si vlastne hovoril, že Ježiš, paráda. Ja spojím vlastne to, že pozriem sa do Ameriky, čo som vždycky chcel,
Ale nechcel som tam ísť robiť plavčíka, pretože to bolo proti tej mojej zásade, že vlastne by som tam len ležal niekde na pláži, bolo by to úplne super, určite by som si to užil, ale nič moc by som sa nenaučil. Tak keď som počul o tejto príležitosti, tak hovorím, všimnite sa ti, ja jedu. No a vlastne to bolo s spoločnosťou, neviem, môžem tu hovoriť značky? Bolo to zo Southwestern Advantage, oni takto akoby majú študentov z celého sveta, ktorí chodia do Ameriky predávať educational systems. Pretože tým, že deti v Amerike nemajú knihy od školy, tak jak sme zvyknutí my tu, ale všetko si musia kupovať, tak oni si vlastne vymysleli systémy, ktoré sú knížky, matematika, vlastne vedy a tak ďalej. Majú to prepojené s aplikáciami a selia to door to door. Tam to není zakázané, takže sme išli. A to bol taký zlom, by som povedal, kde som sa naučil nielen ako veci z marketingu a z predaja, čo som očakával, ale aj také veci ako work ethic, jak sa ľudia vedú, pretože tá firma má 160 rokov históriu s tým, čo robí a tak, jak oni mali uchytený sales, tak to som vlastne v živote nevidel. Bolo to strašne zaujímavá skúsenosť. No a ja som v tej dobe na to minul všetky peniaze, ktoré som mal. Takže ja som zase do toho išiel proste all in. Že mám niečo našetrené, nikdy som nemal bohatých rodičov, takže nemal mi to moc kto zaplatiť. Čo mali, to sme mali. A ešte som si zobral na to aj pôžičku z banky. Aby som sa tam vlastne mohol dostať. No a to mi práve vytvorilo taký ten tlak, že musí sa ti dariť. A takže som pracoval, robil som čo najviac preto, aby som lebo predtým, než sme tam odišli, tak sme mali aj s tou holčinou, ktorá nás narekrutovala, tak sme mali tréningy. Takže robili sme sales tréningy, trénovali sme si to jeden medzi druhým, sales talky, objections a tak ďalej. Proste, aby sme boli čo najviacej ready na to skočiť na ten field. No a takže ja tým, že vlastne som zadlžený, išiel som tam, tak som nemal moc na výber. A to bolo zaujímavé, že keď sme tam prišli, tak proste ja som začal klepať, predávať, išli sme a zrazu prvý sell, alebo keď sa mi podarilo predať, tak si hovorím, prečo to do mňa berú? Že ja som to úplne pokazil som sales talk, pokazil som všetko, sám som sa v tom necítil komfortne, ale tí ľudia bez tak kúpili. No a vlastne takýmto spôsobom ja som tam mal okolo 8,000 obchodných schúzek, kde som sa snažil predať ľuďom. A z toho sa už na človeka čo to nalepí a také tie veci, také základy, že nálada je nákazlivá napríklad. Takže keď sa aj s niekým bavíte, tak určite sa vám lepšie baví s vysmiatým človekom, ktorý je príjemný, ako s niekým, ktorý bude takto a no a to je hrozné. Takže už aj len takýto proste základ je vidieť, jak sa prenáša na tých ľudí a čo bolo asi najťažšie, bolo udržať si toto. A celé dni. My sme selili 13 hodín denne a 13 hodín denne, aby bol človek vysmiatý, príjemný na ľudí a snažil sa pušovať samého seba, tak bol hodne ťažký výkon, ale to leto sa mi podarilo a skončil som, myslím si, že je to 55. alebo 56. z celého sveta z nejakých 2000 ľudí, čo tam vlastne v ten rok išlo. Takže... A tady je zde, no. A tady som. No a co jsi teda přines a co teď vlastně používáš tady z tohoto období tady v Creta Solutions? Sú to primárne veci, ktoré sa napríklad nezdajú a človek by si povedal, že sú také basicy. Napríklad get everyone involved. To bolo prvé pravidlo, keď sme predávali,
Pretože v rodine častokrát neviete, kto je ten decision maker. Alebo to není úplne tak určené ako vo firmách, že toto je CEO, tak od toho, keď vám to posvetí, alebo CFO, tak máte výsledok. Tam to bolo o tom, že mohli to rozhodnúť deti. Pretože keď ste nadchli deti, ktorá mamka by nekúpila educational system, ktorý vidí, že by deti používali? Mohla to kúpiť mamina, pretože ona chcela, dajme tomu, pre deti lepšiu budúcnosť. Mohol to kúpiť otec, pretože chcel presne to isté, ale väčšinou otcovia neboli v tejto roli. Tí tam boli ako CFOs. A nebo to zaplatit babička, ktorá stojí vzadu. Nebo, presne tak. Takže aj tie babičky sme chceli proste dostať on board. A pretože bolo jedno vlastne, od koho prišiel ten decision a kto chcel zobrať. Najdôležitejšie bolo zlomiť v očiach rodičov, že deti to nebudú používať. To bol jediný real objection, ktorý sme mali. Tak co si z toho neseš ešte tady do biznesu? Je to napríklad to, ako s ľuďmi pracovať. Ako pracovať s emóciami. Že storytelling je o mnoho silnejší ako ktorýkoľvek fakt, ktorý komu dáte. Chcete sa napojiť na emócie. Na emócie človeka a čo najlepšie mu zobraziť tú cestu. Toho, aby si on vedel predstaviť, čo vlastne dostane. Pretože tá bariéra je častokrát iba v hlave. A keď si to aj zoberieme v marketingu, tak keď uvidíte, dostanete, asi sa zase budem opakovať, každý už počul príklad earpodov alebo to bol iPodu, že 1000 skladeb v kapse versus dajme tomu 4 GB úložiska. To je ten fakt versus to, čo dostane človek. A toto je asi najväčší rozdiel, ktorý som sa naučil. A druhý ten rozdiel je vedieť získať z toho človeka, čo chce. Pretože častokrát, či už je to, pretože marketing je vlastne obchod. Iba nepredávate 1v1, že si takto môžeme sadnúť, viem si vás vypočuť, ale predávate 1 versus many. A ten feedback v marketingu je napríklad komentáre. To, ako sa darí. Takže sú to vlastne dáta. A vy upravujete ten výstup na základe toho feedbacku. Takisto ako v salese, keď počujete, že niekto má nejakú objection, tá objection není zlá. On chce len viacej informácií. Alebo potrebuje niečo ďalej zodpovedať. A to je isté vlastne aj u toho marketingu. Pretože keď spustíte dobré videjko, ktoré je zamerané napríklad na B2C klientelu, ľudia tam majú komenty, tak vy častokrát viete, čo do toho pridať. Častokrát s komentov viete, ako upraviť ten produkt, aby bol pre tú cieľovku ešte lepší. Pretože tí ľudia si ten feedback sami povedia. Samozrejme, nie každý komentár je úplne relevantný, ale je dobré to prefiltrovať a s tým meniť či už produkt, či už postupy, či už komunikáciu, pretože častokrát v tej komunikácii môže byť niečo, čo tí ľudia nechápu. A my, marketéri, alebo keď máte dostatok, alebo ako majiteľ firmy, máte dostatok informácií o produkte, už ste to počuli 200 000 krát, viete, čo je to za produkt, tak také tie veci, ktoré napadnú toho basic človeka, tak vás nemusia v tej chvíli napadnúť, že toto je vlastne ten predajný argument, na ktorý oni počujú a ostatné nepotrebujú. Ale ty jsi zmínil vlastně tak jak jsi popisoval tu cestu, ten vývoj, všechno a zmínil si tady bohatýho tátu, chudýho tátu, což je historicky, že jo, evergreen. Ale přesto ty věci se vyvíjejí. Jak moc se vlastně vyvíjí marketing, jak moc se mění trendy, vůbec to chování a ty věci? Neustále. Pretože aj teraz napríklad stojíme pred za mňa asi jednou z najväčších zmien. A to je, že ľudia už nehľadajú tak, jak hľadali. A nepracujú
s informáciami tak, jak pracovali. A co se děje tady? Keď si predstavíme, ako sme hľadali veci 3 roky dozadu, tak jediný zdroj informácií boli napríklad Google. Zadám si, keď niečo potrebujem, keď chcem niečo zistiť, museli ste sa prebiť cez haldu článkov a toto v dnešnej dobe za vás robí AIčko. To isté, keď ste mali nejaký problém, tak ste išli na Reddit alebo na Quoru a typicky to je taká typická programátorčina, by som to nazval, že máte nejaký bug, to vám vyskočí a vy potom strávite 40 minút tým, že hľadáte na fóre, ako ten bug odstrániť a čo sa s ním deje, tak to je to, čo sa mení zase, pretože priamo AIčko má to celé v pamäti a vie vám vyhodiť tú odpoveď, ktorú potrebujete. Takže ľudia sa menia z toho, že prechádzali výsledky a že sú nejaké PPC reklamy, nejaká SEO optimalizácia k tomu, že vlastne AIčko vám podhodí výsledky, ktoré ono už prežvíkalo, ktoré ono uzná, že sú pre vás najvhodnejšie, ale čo je tá najväčšia zaujímavosť, že predtým, keď ste prišli na web, dajme tomu, zo SEO vyhľadávania a bolo to relevantné, tak ste mohli mať konverzný pomer tak 1-2%. Záleží na tom, jak ten web bol dobre spravený. Ale teraz, že podľa výskumov 70% ľudí to, čo im doporučí, GPTčko, Gemini, akýkoľvek jazykový model, tak tomu veria a zostanú s tým. OK, tak když jsme se snažili předtím zavděčit Google a všem vyhledavačům a díky tomu nás viděli klienti, tak jak se zavděčíme teď a komu, aby jsme byli vidět jako podnikatelé, jako firmy, jako produkty? Tak teďka to bude práve tá optimalizácia pre jazykové modely. Pretože tie budú určovať, čo sa vám zobrazí a predtým sa optimalizovalo na klíčové slova. Pretože keď ste si zadávali boty, no tak ešte ste ani nevedeli, čo vlastne chcete, aké boty, keď už to boli zimné boty s kožušinkou a tak už my sme to volávali longtailový výraz a toto už bolo blízko pred konverziou, pretože ten človek už má jasnú predstavu o tom, čo chce a už len si vybral, od koho to zoberie. Takže vám stačilo hodiť pádne argumenty na to, aby sa on rozhodol pre vás, alebo mať dobrú cenu a tak ďalej, záleží, aká bola vaša obchodná stratégia. No a tí ľudia nakúpili. Teraz, keď si pracujete s AIčkom, pravdepodobne určite, väčšinou už každý podnikateľ, niekto, kto niečo rozbieha, tak vidí, ako moc mu to dokáže ušetriť práce a kapacít. Tak keď si predstavíte, aký dotaz teraz kladiete tomu napríklad GPTčku, Geminiku, nejakému jazykovému modelu. Je to o mnoho dlhšie. Vy tam popíšete oveľa väčší kontext. A tento kontext vy potom chcete, aby vás na ten kontext niekto vyhodil. Takže keby som povedal len príklad napríklad expertného boardu, tak kedysi by ste si napísali do Google networkingové akce Brno, Praha, niečo podobné. Ale teraz prídete na GPTčko a začnete OK, doporuč mi networkingové akce, kde sa viem vzdelávať, kde je veľká komunita, kde aby som to mal blízko, mali tam. Takže vy mu dáte celý dotaz toho všetkého a optimalizácia v dnešnej dobe spočíva v tom, že vy toto všetko chcete mať pokryté. Pretože pokiaľ to nemáte na webe, odkiaľ sa toto dozvie ten jazykový model. Takže teraz vlastne každý SEO špecialista sa obraca na to, že robí optimalizácie vlastne pre jazykové modely a tá optimalizácia sa mení nejakým spôsobom, ale zase je to o texte, je to o tom, čo tam máte napísané, o kontexte, ktorý dodávate tým ľuďom, ktorý je tam o mnoho viacej dôležitý. A
tak sme sa smiali so SEO špecialistkou, že tie články vyzerajú jak kedysi na počiatku SEA. Že také kopec textu, chcete tam dať každú jednu vec, aby proste mal čo najviacej kontextu. Alebo napríklad frequently asked questions. Strašne super zlatý grál mať to na webe a do ňoho popisovať tieto veci. Pretože zase každého usera nechcete zahlcovať takým množstvom obsahu, takže keď máte dobre spracované frequently asked questions na webe, kde sú presne takto spätným reverzným engineeringom popísané tie veci, ktoré robíte, prečo by vás mali nájsť, samozrejme dobré referencie, potom zase signály nie len na webe, ale aj zvenčí, odkazy, kdo na vás odkazuje. Tak to odkazuje. je ta správná cesta. Tak. Okay. Hele, v marketingu se většinou zaklínají dva tábory, B2B, B2C. Je tam teď z tohoto pohledu nějaká zásadní změna? Zásadní změna je v tom, že cílíme buď na masu, alebo na tie vybrané firmy, ale čo je taký, čo sa často deje, je, že B2B firmy sa snažia pristupovať k marketingu, ako by boli B2Cčkovi. Takže masovo sa snažia tlačiť reklamy, masovo tlačia YouTubeové videjka a tak ďalej. Ale ich cieľ a cieľovka je strašne úzka. Tam u B2B firiem prečo stále valcuje sales? A nie až tak, alebo marketing u B2B firiem je dosť upozaďovaná vec. Firmy ho berú, že to je náklad. Že nejaký marketing tam potrebujeme mať. Častokrát v B2B firmách marketingová manažerka robí od kávy cez šanony zakladá až po to, že proste niekde vykopne meeting s agentúrou a tak ďalej. Častokrát to bývajú proste holky pro všechno v takýchto firmách B2Bčkových, pretože nevidia pridanú hodnotu toho marketingu. Väčšinou sa stáva, spustia sa nejaké kampane, prídu nejaké lídy, obchod obvolá lídy, z toho množstva lídov, ktoré prídu, sú 2-3 relevantné, pretože ostatné sú len niekoho, kto sa dopytoval, niečo potreboval zistiť a tak ďalej. Takže obchod páli čas na nie predhriatých lídoch, špatných lídoch a vlastne toto je potom výsledok, že marketing a obchod spolu nespolupracujú, ale válčia. A väčšinou tá válka vyzerá tak. Vy ste nám doniesli kopec lídov, ale žiadny z nich není relevantný. A marketing kričí, no ale my takto vyhadzujeme tú sieť a my čakáme, kto sa chytí. My nemáme ako optimalizovať mod na kvalitu. No a toto je väčšinou to, čo sa deje a firmy stojí strašné peniaze, pretože investujú do marketingu, investujú do obchodu, ktorý tie kontakty spracováva. Druhá vec je, že málo kedy aj ten obchodný effort majú vôbec vykalkulovaný, pretože obchodníka tam máte, platíte ho z budžetu, takže tam častokrát nevidíte to, koľko on trávi času a koľko strávi času na obvolávaní nekvalitných lídov. No ok, ať z toho ven. Krátké, stručné, rychlé řešení. ABM. Okay, to bylo stručně krátké, jasně. Toto je ABM. To třeba trochu rozvinout. Tak, ABM je zkratka z Account-Based Marketing a je to iný prístup k tomu, ako to robiť. A vy, keď si to zoberiete, že klasický marketing jak funnel, jak trichtýř, lievik po slovensky. Okay, áno. Takže vy na vrchu nahadzujete lopatou a niekto vám na spodu prepadne. A doufáme, že dole něco vypadne. A doufáte, že tí dole, ktorí sa vám ozvú a niekto im zavolá, takže sú to tí vaši ideálni klienti. No, ale account-based marketing tento model preklápa a otáča ho naopak. Takže namiesto toho, aby ste scielili na všetkých a len čakali, že však niekto sa chytí a zrovna má tú potrebu, pretože na trhu máte 95% ľudí, ktorí ešte nevedia, že tá potreba je a že ho majú vôbec.
a 5%, ktorí vedia, že tú potrebu majú a vy klasickým marketingom cielite na tých 5%. A keď sa obráti ten funnel, tak zrazu začnete cieliť na firmy, ktoré máte naozaj vybrané, ktoré naozaj chcete a vytvárate takú marketingovú aktivitu, nie že sa pozeráte a tuníte svoj funnel na to, že toto nám prinesie o 5 lídov viacej. No ale zistíte, že všetkých 5 bolo nekvalitných. Tuto sa presne zameráte na firmy a strieľate len na tie firmy, ktoré sú váš potenciálny zákazník a vedia vám priniesť vlastne najväčší zisk, obrat a teda. Jak ty firmy najdu? Možno by som prišiel ešte krok dopredu, pretože nájsť ich není problém, pokiaľ ich už máte vydefinované. Ale s čím sa častokrát stretávam, je, že B2B firma nemá vydefinované napríklad svojho ideálneho klienta. Kto je ten, ktorým nesie tých najviac peňazí? Paretovo pravidlo 80/20 a toto častokrát v tých firmách nebýva. Stanoviť si, kto tam vôbec rozhoduje v tých firmách. Takže začína to tým, že si poviete, do akých firiem chcete ísť, kto je ten váš ideálny zákazník, kto vám teraz prináša tie ideálne zákazky, na čom máte, či už záleží, aká je vaša stratégia, či už najvyšší obrat, že z nich máte, alebo sú najprestížnejší tí klienti. To už záleží vlastne vždycky firmu od firmy, akého má toho ideálneho klienta. Je dobré si to s nimi vybrainstormovať, vyzistiť to, najlepšie vytiahať informácie, postaviť to na dátach, ktorý typ klientov, aká veľkosť, čo sú nejaké spoločné znaky, ktoré vieme získať a na základe tohto postaviť zoznam, to sa volá ICP, my tomu hovoríme, Ideal Customer Profile, kde si ho špecifikujete, no a potom ale vy potrebujete, pretože firma je len nejaká inštitúcia, a zase potrebujete cieliť na ľudí. Takže zistiť si, kto je ten ideálny človek v tej firme, kto rozhoduje. A keď si to zoberieme, čím je firma väčšia, tým viac ľudí rozhoduje. Proces je zdĺhavejší, firma sa musí dohodnúť na tom, koho zoberú ako dodávateľa a nebodaj ešte v takých firmách ako napríklad strojírenské firmy, kde výber nového dodávateľa môže trvať rok napríklad. A vy v tom roku oni si napríklad pošlú poptávku raz, zistia si niečo o tých firmách, ale decid, tam to končí. Vy im raz zavoláte, oni zrovna teraz sa rozhodujeme a tam to napríklad väčšinou končí. Ale v ABM-ku postupne oslovujete tú firmu, pripomínate sa im a práve tú iniciatívu a energiu sústredíte na tie firmy, aby ste viac venovali tým, ktorí si to zaslúžia a ktorí vám môžu potom priniesť ten ideálny obrat a ideálnu. OK. Promiň. A jak se to, co říkáš, vlastně vybrat ty firmy, které si to zaslouží a tak dál, tak si představuji, že k tomu prostě potřebuji mít někde nějaký data, ze kterých to beru. Jak se tohle vlastně dá řešit? Super sú databáze firiem, že už keď ho máme toho zákazníka určeného, tak, alebo teda tú firmu určenú, tak môžeme siahnuť po databázach. Databáze majú rôzne metriky, rôzne atribúty, podľa ktorých sa dá sortovať. Napríklad česká takáto databáza je Merck. V ňom sa viete pozrieť, či už cez obraty, lokáciu, kam chcete cieliť, toho, čo robia. Majú tam proste kopec informácií, na základe ktorých sa vy viete rozhodnúť. A druhá vec je, že zase sa do toho dá vložiť AIčko. Takže, pretože ten zoznam častokrát býva, povedzme, je tam viacero firiem, není to úplne presne, že v tom obore je len tá firma, ktorá robí a pre ktorú ste si našli ten svoj ideálny use case a ten pain point, pretože
ten pain point, problém a řešení je všade. V každom biznise, v každej firme a dokonca u každého decision makera. Pretože každý decision maker má svoj iný pain point, ktorým pozerá na tú spoluprácu. A vy ideálne chcete osloviť všetky pain pointy a každému človeku zodpovedať jeho problém a ukázať mu to riešenie. Takže vlastne takto sa potom dá cez tú databázu dostať za prvé k ľuďom, tí sa dajú napríklad dohľadať na LinkedIne a vyfiltrovať si ich. Napríklad, keď enrichujeme dáta, tak sa vieme pozrieť napríklad firma zapracováva WordPress weby, vieme sa pozrieť, že ktoré weby sú na WordPresse. Napríklad sa vieme pozrieť to je zaujímavý príklad, ktorý to využila americká konkurencia, nejaká konkurenčná marketingovka a oni si vlastne takýmto spôsobom zistili na LinkedIne majiteľa firmy a chceli sa do tej firmy dostať. Takže v dnešnej dobe už o vás vlastne takmer vie každý zistiť čokoľvek. No a oni si zistili, že majiteľ firmy má rád komiksy. Tak čo spravili? Investovali ten effort do toho, že si vytvorili custom-made leták priamo pre tú firmu, ktorý mal ísť majiteľovi, kde bol vytvorený on ako superhrdina a tá firma ako jeho Robin. A vlastne týmto toto poslali tomu riaditeľovi, ten si to hneď všimol, okamžite ho to zaujal ho prístup a povedal, že hej, s týmito chcem spolupracovať. OK. Takže mám klienty, vím jak na ně a jim cíleně vlastně vytvářím marketingovou komunikaci, abych je oslovila, abych se jim zalíbila, aby o mě věděli a pak je následně mohla překlopit do svých klientů. Je to tak? Takhle vypadá obrácený trichtýř. Presne tak. Snažíte sa neísť úplne kobercov. Preto si firmy rozdeľujete my to máme tiers, takže napríklad tier 1 sú tie najlepšie vysnené firmy. Tých nechcete za žiadnu cenu oslovať nejakou správou, niečím, tam presne takto dostať sa, dokonca pozrieť sa napríklad, kam môže majiteľ chodiť na networkingy. A tam prísť na ten networking, tam sa mu predstaviť, pretože, jak sa hovorí, zíde z očí, zíde z mysle, tak aj len to, že sa niekde vidíte, potom napríklad on vidí vašu reklamu, potom mu napríklad dojde newsletter, pridáte si ho na LinkedIne a dávate obsah o tej veci, ktorú robíte, tak už aj len to je ako remarketing. OK. Tomuhle rozumím, to je ten sales a teď už jdeme do finále, tak poslední otázky. Ty vlastně tohle pomůžeš klientům zjistit, ten základní, dejme tomu půl těch klientů, těch jasně definovaných a k tomu jim stavíte na míru komunikaci směrem ven. Je to tak? Presne tak, takže tú komunikáciu im postavíme tak, aby bola zaujímavá a povieme si, na ktoré firmy chceme cieliť. A u väčších firiem je ešte častokrát problém organizácie, salesu a marketingu. Pretože, povedzme si, v dnešnej dobe napríklad taká vec, že čo sa dá, je cieliť na IPčky. Takže na IP adresu klienta viete poslať svoju reklamu. Takže vieme, že napríklad expertní bor sídli tady, ja si viem zistiť kongresového centra IPčku a viem strieľať sem, dajme tomu RTBčka, reklamy, banéry, zdelenia a tak ďalej. No ale toto všetko musí mať nejaký komunikačný rámec a potom máte určitý počet tých firiem, ktoré sú v tom tier 1, kde presne chcete postupovať tým spôsobom, že si to vypipláte a hľadáte to, by som to porovnal aj k takej detektívnej činnosti. OK. Já mám na tebe poslední 2 otázky. Jak moc zapojujete AI, která je teď všude přítomná a ty si ji i zmiňoval, právě do všeho těch procesů? Moc. OK, to je férový. Tak jo, tak druhá, jo. Ne. Takmer do každej jednej činnosti. Pretože
keď už, dajme tomu, pracujeme na komunikačnom manuále, tak rozpadnúť len ten komunikačný manuál po všetkých decision makeroch, pozíciách, to, čo by sa malo hovoriť, vymysleť problémy, ich riešení. To je typická vec, s ktorou vám krásne vie pomôcť AI, pokiaľ za tým sedí človek, ktorý vie, čo chce dosiahnuť, tak je to krásny pomocník, ktorý mu dokáže skrátiť čas, ktorý potom môže venovať napríklad na dotunení výstupu a nemusí to venovať tomu, že proste vypisuje tabulku. OK. Druhá otázka. Nikdy jsem nezažila tolik frustrovaných podnikatelů nad jiným tématem, než byl marketing. Většinou to bylo o propálených penězích, množství času, nadějích, frustraci a nulových výsledcích vzhledem k salesu. Krátká odpověď. Nakolik dokáže tahle metoda garantovat třeba i nějaké výsledky? Takhle. Marketingu sa dá garantovať takmer nič. Jak že řekneš takmer všetko. Takmer nič, pretože vy pracujete s emóciami ľudí a všetko je len založené na datách. Takže napríklad, keď sa pozrieme na to, že povedzme firma nepredáva a dojde za nami. A teraz chce nakopnúť marketing, aby jej fungoval. Takže sa pozriete na to, čo robili, čo komunikovali, jakým spôsobom komunikovali a snažíte sa zistiť zase detektívne, prečo im to nevychádzalo. Ale väčšinou sú tam spoločné nominátory. Jedním z nich je, že firma je v konkurenčnom prostredí a dajme tomu není odlišiteľná. Je úplne totožná ako druhá, tretia, štvrtá, piatá. A teraz si zoberte, že stojíme tu piati dajme tomu tu pred kongresovým centrom a všetci kričíme marketing, poďte si dať marketing, spravíme vám marketing. Na random k vám niekto príde, kto má potrebu a vybere si jednoho, pretože nevie, z čoho by si mal vyberať. A toto je bežná prax, ktorá mi príde vlastne v dnešnom podnikateľskom prostredí, že biznis vznikne preto, lebo už to išlo niekomu pred ním, ale nemá pridanú hodnotu, ako sa odlišuje od toho druhého, čo vlastne bude komunikovať. A keď pustíte niečo takéto do priestoru, tak hneď viete, že sú to prepálené peniaze. Okay. Pretože ten človek sa nemá čoho chytiť. Jasne. OK. Dobrá, beru to jako odpověď. A teď úplně poslední mimo běžná témata. Představ si, že máš úplně neomezený marketingový budget a můžeš dělat kampaně pro jakoukoliv firmu, kterou si na světě zvolíš. Která by to byla? Teraz zalovím top of mind. My sme to. Samozrejme expertní board. Ale napríklad len tak mi vyskočilo na mysel, sú to tie náramky, ktoré čistia oceán a z toho plastu robia náramky, ktoré potom predávajú ľuďom. Za mňa je to spojené zaujímavá vec s niečím šlachetným. A to si myslím, že je vždycky super a potom, keď človek marketuje takúto vec, tak sa cíti, že naozaj pomáha a že tá jeho práca má zmysel. Takže presne takéto značky máme radi. Napríklad v portfóliu máme Cochlear, ktorý pomáha ľuďom, ktorí prišli o sluch, aby znova počuli. A to je krásne, keď pomáhate firme, ktorá vlastne pomáha ľuďom znova počuť. A tak tam každý ten effort a bežíte extra mile na to, aby ste im vlastne pomohli. Takže to si myslím, že tento typ projektov je taký, ktorý aj hreje na duši a je to super šlechetné.
Zašetný závěr. Deno, já ti moc děkuju a přeju ti, ať máte spoustu klientů, kteří ti přinášejí takovýhle přesah a děláte s nimi rádi a ať je to užitečné i pro ně. Ať se daří. Moc děkujeme. Super, děkujem moc krát. Vážení posluchači, pokud vás Zdenův příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte naše webové stránky, podcasty a sociální sítě a mějte se báječně.